stojím na veľmi zaujímavom mieste newyorského Manhattanu. Predo mnou je katedrála svätého Patrika, za mnou je budova bankára Rockefellera a pred ňou, ako vidíte, je mytologická postava Atlasa či Titana. Bol to poloboh a poločlovek, ktorý sa vzbúril proti Bohom a preto musel za trest niesť nebeskú klembu. My v tieto dni vyznávame pravého Boha a pravého človeka, Ježiša Krista, ktorý na svojich pleciach nenesie nebeskú klembu ako trest, ale kríž, ktorý vlastne pozostáva z hriechov celého ľudstva. A nebeská klemba nie je trestom, ale brána do neba je odmenou práve za to, je milosťou práve za to, že Ježiš sa na kríži dokázal modliť za tých, ktorí ho ukrižovali. Hrob nie je poslednou stanicou nášho života, ale nebo, do ktorého bránu nám Ježiš otvoril.